Skadiaľ som, stadiaľ som, slovenského rodu som. Slovenky, Slováci, znova by som chcel reagovať prostredníctvom takéhoto krátkeho videa. Chcel by som reagovať na to svoje posledné video a položiť vám ďalšiu jednoduchú otázku. Jednoduchú, pre niekoho možno nie. Na čo by mal byť Slovák hrdý? Naozaj vám poviem, dlhšie som nad tým rozmýšľal. Jediné, čo mi z toho vychádza, na čo by mal byť Slovák hrdý, je v prvom rade na seba. Pokiaľ ľudia alebo Slováci nebudú hrdí na seba, nebudú hrdí na nikoho a na nič. A potom sa pýtam, prečo nie sme hrdí sami na seba. Sami na seba nie sme hrdí preto, lebo nežijeme šťastný život. Nežijeme spokojný život. A potom je tu znova ďalšia otázka. Prečo žijeme životy, v ktorých nie sme spokojní? Napriek tomu, že to máme my v rukách, má to v rukách náš štát. My sme štát. Slováci. Je na čase sa zobudiť. Je na čase konať pre naše dobro. Naše dobro. Ja by som k tomu možno spomenul krátky citát Tomáša Garrigua Masaryka. Milovať svoj národ neznamená nenávidieť tie ostatné. Slováci, zobuďme sa. Začneme milovať svoj národ. Začneme milovať túto krajinu, tento štát. Máme tu veľa krás. Tento štát, v tejto krajine vyrastalo veľa múdrych, inteligentných ľudí. To už je jedno, či umelcov, športovcov, rôznych štátnych dejateľov a tak ďalej. Apelujem na vás, Slováci, začnite cítiť a myslieť pronárodne. Pokiaľ nebudeme držať spolu všetci ako jeden národ, čaká nás záhuba, čaká nás zánik. Aj toto, čo sa teraz aktuálne deje s tou migráciou, nechcel som sa k tomu vyjadrovať, ale je na čase, naozaj je na čase začať sa zaujímať aj o tento problém. Každý problém sa dá riešiť a vyriešiť. Ale keď nám sem budú prúdiť migranti, začnú sa tu diať také veci, s ktorými si nebudeme vedieť rady. A znova na vás apelujem, začnite sa zaujímať. Sledujte iné krajiny. Keď už chceme byť takí západní, sledujte, čo sa deje v iných západných krajinách. Prosím vás, začnite sa zaujímať o dianie. A obzvlášť apelujem na mladých ľudí, ktorým je to úplne ukradnuté. Začnite sa zaujímať. Ide o vašu budúcnosť, samozrejme aj o našu a moju, ale prioritne o vašu budúcnosť. My už tu nejak dožijeme, ale vy budete zažívať peklo. Nechcem strašiť, nechcem tu zbytočne navodzovať nejakú potrebu byť dôležitý, ale bude to len horšie. A to už je jedno, či sú to migranti, či je to aktuálna politická situácia, alebo situácie, ktoré tu budú nastávať pri ďalšej politickej garnitúre. Jedno vám poviem, dobre už bolo. Bude horšie a je teraz pri týchto voľbách na nás, či bude horšie postupne, alebo bude horšie neskutočným nárazom. Lebo toto, čo sa tu dialo posledné roky, to bola cesta do pekla a to peklo sa začne ešte len kreovať alebo vytvárať, aby som nepoužíval anglické výrazy. Takže toľko k tomu, nech to zbytočne nenaťahujem. Budem sa k vám prihovárať aj v ďalšom videu. Ďakujem vám zatiaľ, dovidenia.